Здравствуйте! Guten Tag! Dzień dobry! Vítajte v Tatrách! Začíname v Lomnickom sedle. Tatranská čerešnička na torte, raj pre fajnšmekrov. A čo robí túto zjazdovku unikátnou? 2190 metrov nad morom. Je to najvyššie položená a najstrbšia zjazdovka na Slovensku. Je to náročný, ale sieť sa to dá. Kto chce, môže zísť až do Tatranskej Lomnice, ktorá má za sebou rozsiahle investície. Keď sa do vás oprie slnko, cítite sa ako v lete, pritom stále stojíte na lyžiach či snowboarde. To slnko už má tady sílu. Dievčatá na gúže si opalajú, my jezdíme. Je to veľký relax. Na čo si spomeniete, to v stredisku nájdete. Tomu zodpovedajú aj ceny, no ak hovoríme o jedle, pod zjazdovkou sa nájdete aj za pár eur. Naše hodnotenie 5 bodov. A to už sme na Štrbskom plese, pod nami miestami meter a pol snehu. No a vedľa nás opäť povestné panorámy. Pozrite sa na neho. Prvýkrát v živote stojí na lyžiach práve tu v Tatrách. U nás sneh nemáme. Chodia sem nielen rodiny s deťmi. Opäť ide o komplexné stredisko. Popri lyžovačke ponúka Štrbské pleso aj zábavu. Hneď pod zjazdovkami sú kilometre okruhov pre bežecké lyžovanie, dokonca s certifikátom Medzinárodnej federácie. Len tak funie. Pre tých, ktorí chcú zaplniť prázdne brucho, platí to isté, čo v Tatranskej Lomnici. Dať si niečo pod zuba, ohriať sa, ale môžete aj v chate pod soliskom. Kuracie stehno s hranolkami, nech sa páči. Čo fičí v nadmorskej výške? 1840 metrov najviac. Takže ľudia na vás berú vypražený syr, guláš, udené koleno. Suma sumárum, 5 bodov. Naša posledná zastávka, Ždiar, Bachledová dolina. Na svoje si prídu celé rodiny, no majú tam aj čierne zjazdovky. Stredisko je trochu od ruky, výsledkom sú príjemnejšie ceny. Nájdete tam požičovňu lyží, ale aj lyžiarskú a snowboardovú školu. Existuje niečo ako bunky na lyžovanie, alebo dokáže sa to naučiť aj úplne nemehlo? Dokáže sa naučiť každý. Takže by som sa prihlásil. Kľudne. Súčasťou areálu sú aj adrenalinové atrakcie. Je tam pekne hopsa. Z tohto miesta vidíme vlastne celý hrebeň Belianskych Tatier. V kuchyni varia aj miestne špeciality, toalety boli čisté. To všetko prinieslo Bachledovej doline 5 bodov. A nech už prídete do ktoréhokoľvek strediska, všetky majú jasnú ambíciu. Ak im nohy nepodkope počasie, lyžovať chcú najmenej do Veľkej noci. Marek Vnenčák, televízia Markíza.